Takže čaute, čaute, ja som Andy a vítam vás pri pokračovaní GTA 5. Tak sme tu za Michaela, pozrieme či za ňoho teraz nie je nejaká misia. Minule sme závodili a na konci na čo si tá baba hovorila o policajnom vrtuľníku, takže bude zaujímavé, že budeme musieť asi niekoho možno sledovať, niečo také, uvidíme. Ale za Michaela tú misiu nemáme, takže pôjdeme za Franklina. Tak. Prepneme sa na Franklina, super. Čože si ožratý, no pekné, ako... To sa nemáš čím chváliť zrovna. A kde máš svoju motorku? To nemáš tu svoje vozidlo? Franklin. To nemyslíš vážne. Á, toto je také zaujímavé auto. Zoberieme ho. Tak. Sice jak je opitý, nemal by šoférovať, ale... Dobre, hodíme si navigačný bod. Pôjdeme za... Počkať, Assassination. To tam máme ako niekoho zabiť? No pôjdeme asi tam. Pretože to máme najbližšie. No... Ja viem, že máte zelenú, ale... Tak, ja sa tu vodspem. Normálne mi oškrel lak, ty vole. Čo to má znamenať? Potvora jedna. Mi oškre na mojom... ...novom aute lak. No, už sme ho oškreli aj sami. Takže už to je jedno. Už sa nemôžeme na nikoho hnevať. Máme ísť hore? Nie, dole. Ty kokos! Franklin vyletel von cez okno. Ty kokos, to bolo tvrdé. Jau. Nebol pripútaný zrejme. Ever heard of Jackson Skinner? He's head of product development at Facade. Man, we must read different magazines. And the bastard made a fortune selling customer data to the highest bidder from Moscow to Tehran. He's handing it to the cyber terrorists on a fucking silver platter. Okay, dog, chill. Shit, chill. I got you, man. What's the play? I'm reliably informed that he has a weakness for working girls. There's a regular he likes to pick up in La Puerta. You stake her out and she should lead you to Skinner. I'll send you the location. Meanwhile, maybe I'll take another look at the fruit share price. All right, homie. I'll be in touch. Čo, čakaj prostitútku? Prečo? Počkať. Vezmeme auto. Dobre. Tak máme ísť za nejakou prostitútkou? Super. Ty kokos! Prečo nás začali prenasledovať policajti? To je kvôli tomu alarmu? Si robíš snad srandu. Dajte mi pokoj, policajti. Ja chcem mať kľudný život. Nie sa tu s vami stresovať. Ty vole, vás tu je. Strašne veľa. Uhni. Dobre, super, už ho prestali prenasledovať. Neviem, či to bolo kvôli tomu, že sme ukradli to auto, ale... No, to... Môže to byť aj kvôli tomu, akože ten alarm, ktorý tu začal pískať na tom aute, tak ako nás prezradil možno. Alebo možno zavolal aj nejaký očitý svedok, že videl, že kradneme auto a proste sa mu to nelúbilo.
Dobre, pekne šmikom sme to zobrali, super. No, iba tam tak stojí úplne. Bože, taká stará kraxňa pre ňu príde, čože? No, super. A poslala ho do... ako preč? Super. Čo tu chcú dvaja? Prečo prišli dvaja? Ten išiel ako rovno za ním. Dobre, zabiť ho, super. Tak a je to vyriešené. Je to vyriešené, zabili sme ho, super. To bolo celkom ľahké. Dobre, že to bolo excelentne, super. Paráda. Tak. Pôjdeme ešte za Devinom. To dneska ešte spravíme. Pretože toto bola krátka a veľmi rýchla misia, super. Tak. Tuším, nám chýbajú dvere, alebo sa mi to iba zdá. Asi sa mi to iba zdá. Je tam dosť tma, takže nie je vidieť, či tie dvere máme. Ale asi ich máme, takže je to v pohode. Celkom dobré auto máme. Takže je to úplne super. Úplne také hodiny sme chytili, ty kokos. Nevadí. Niekoho tam asi prepadli, ale to vôbec nevadí. Teraz to nebudem riešiť. My sa ponáhlame. My máme iné plány. No, ešte to úplne tak zapichneme. Do brány, super. Tak super, ako sme v helikoptére, no, paráda. Takže máme hľadať nejaký cieľ. Super. Dobre, tak, približíme, to je paráda. Oskenujeme telo, super, nejakého človeka. Aha, to je ako Franklin. Jaj, on nenastúpil do toho vrtuľníku, ja som sa, že nastúpil, ale on je dole. Ako Franklin, on je úplne v bezpečí domova, to je super. No v bezpečí domova skôr. Len tak tam stojí dole proste niekde pri smetisku, alebo kde to vlastne majú oni tú skrýšu. Ako Trevor, trošku by si mohol ísť aj rýchlejšie, pretože... čakať na teba, no. Kým tam doletíš s tým vrtuľníkom, chvíľku to potrvá, no. Si chvíľku počkáme. Dobre, ešte musí prísť bližšie. Lebo sme mimo dosahu skenovania.
Tak, oskenujeme. Super, oskenujeme ďalšieho. Super. Žiadna zhoda. No, to je smola. To je fakt smola, že nie je žiadna zhoda. Tak. Oskenujeme. Super. Našli sme ho, nejaký Chad Mulligan. Máme ho. Máme ťa. Našli sme ťa. Takže máme ho sledovať, super. Dúfajme, že to pôjde ľahko. Že nebudú komplikácie. Kam to ide? Ako sme strašne nápadní z tú helikoptéru, proste nad hlavou mu lieta helikoptéra a on si toho nevšimne. Alebo povedzme, že to je úplne bežné. Že tu lietajú helikoptéry, tak ani to nerieši. Stratili sme signál, sakra. Trevor, niečo urob, lebo sme ho stratili. Ako, kde je teraz? A máme ho, super. Dobre, tu sa nachádza, super. Kam ideš? Do garáže, pre auto, no jasne. Prečo by si ty chodil peši, no? Niekto tam došiel. Kto to je? On ho pozná? Vypadá to tak, že áno. Začal pred ním utekať. No ty vole. Začal ho prenasledovať, super. No tak, musíme ho sledovať. Dobre. Zaujímavé auto má, no. Sledujeme ho. Super. Dostal trochu šmík, no. Kde mi zmizol? Dobre, už ho vidím, vidím. Dobre. Takže o toto auto sa asi bude jednať. Black Z-Type. Paráda. Jazdí ako blázon. Ešte lepšie než my. Alebo možno ani nie. My jazdíme najlepšie. Nesieme ho stratiť. Dobre. Trošku vždy dostane šmik na križovatkách. To je úplne normálne, asi pri jeho štýle jazdy. Chcelo by to bezdrôtovú myšku, lebo takto som obmedzený tým drôtom a kým vôbec sa pohneme, je to ťažké ho sledovať, ale zatiaľ to zvládame. Ty vole, jazdí ako blázon, no, fakt. Kam máš namierené? No autobus skoro vyšachoval z cesty. Tak, garáže. Dúfajme, že sme ho nestratili. Super, že ho nevidí, no.
Takže znamená to, že sme ho stratili. Nočná vízia, super, termovízia. Toto je dobrá vecička. Ten tam sedí. Dobre, tu sú ďalší týpkovia. Že by to bol tento? Tu je ešte ďalší týpek. Ten tam čo robí? Že to nie je on. Že by to bol on? Tento tu stále behá. Čo tam chce? Že by to mal byť už on? Super, je to on. Čo si hovoril? Ja som to nepočul. Tak. Mr. Clinton. Hey, Molly, right? I got that car for y'all. The Z-Type? Mr. Weston will be glad you caught us. He wanted to see it before we took off. We're on the way to his personal hangar at Los Santos International. I'll tell them to expect you at the gate. I am a... Super, takže máme auto, máme ho doručiť. Dobre, počkať, musíme sa dostať z tejto garáže. Ty vole, to je akési živé auto. Ten ide z otvorenú kapotu? Čože? Čo sa mu stalo? Otvorená kapota a on proste ide na ferovku z garáže von. Tak, prejdeme tadialto, to je úplne v pohode. Au, au. Opatrne, je to... Au, nové auto! Skoro nové, no. Trošku už so škrabancami. Nesieme ho nejak veľa poškodiť, no. Ty vole, ešte kamión sa mi tu vec späť do cesty, čože? Uhni, chlapče. Opatrne. Dobre. Pokračujeme ďalej v jazde. Zaujímavý typ auta. A celkom aj dobrú rýchlosť má. To je úplne super. To bolo tesné. Ty vole. Ako on sa mi tam odspal. Čože? Kamionista jeden. Neposlušný. Toto nemôže robiť. Kadiaľ máme ísť, ty vole. Sakra, nesmieme ho rozbiť. Musíme dávať obrovský pozor na toto auto. A dobre, už budeme za chvíľku v cieli, super. Hey, I'm supposed to meet Devin Weston here. Mr. Weston's hangar is up there on the left. Dobre. Dovezieme ho Devinovi Westonovi, super.
Proste nejaká expresná zásielka, no. Hey, tell me something. You know how many of these things they made? Shit, like 10? No, not like 10, man. Exactly 10. Oh, wow, man. You one of them type of dudes, huh? Tell you something. How'd you like to drive a car like this one, then, man? For real. Like this? Or this? Oh, man, right back at me, homie. Really nice. Hey, you know something? You're not like those, snowbird retiree pals of yours. You are sharp, man. Man, I'm just looking for a paycheck for my services. No, don't worry. It'll come. That'll come. But right now, it is life lesson time, pal. You have got to wake up to what's real in this situation, bro. Take me, right? I am opportunity. I'm security. I'm fast cars, blow jobs. I got the world on a plate. Those two clowns, oh, man, they are the worst kind of disaster that can ever come down. They are a full-core meltdown, and you're just standing there soaking up major radiation. You have got to take stock, man. Make that call before it's too late. Yeah, all right, man. I will. Before it's too late, man. Yeah. Just take any car and go. Takže máme odísť z letiska. Zoberieme aj toto auto, to je úplne teraz jedno. Dobre. Takže pánovi Devinovi sme v pohode doviezli auto. Dúfajme, že bol spokojný s našou donáškovou službou. Super, misia splnená. Tak. Misia sa volala Eye in the Sky, super, oko na oblohe, parádny názov, dobre. Od Michaela máme nejakú správu, zavoláme mu. Michael je zanepráznený, hej, takže ako super. Dobre, ja to tu tak odstavím, tuto, to je v pohode. Dobre. Dokonca aj za Michaela potom máme nejakú misiu, aj za Franklina ešte, ale to budeme robiť v ďalšom dieli. Takže dnes sa nám podarilo úspešne nájsť auto Z-Type a doručiť ho pánovi Devinovi vďaka helikoptére, ktorá mala kameru s nočnou víziou, super. No. Takže pre tento diel by to bolo asi tak všetko, takže ak sa vám videjko páčilo, ohodnote ho lajkom. No a pokiaľ nechcete prísť o ďalšie nové videjka a chcete byť informovaní o mojej tvorbe, tak si určite hoďte na mojom kanále odber. No a ja sa s vami lúčim. Čaute!